Toto je pravda o budúcnosti nášho školstva, ktoré potrebuje prax. Skúste si to predstaviť. Budúcnosť, kde Slovensko nedokáže mať kvalitné a efektívne školstvo. Klamal by som vám, keby som opisoval, že naši študenti majú pred sebou svetlú budúcnosť. Že budú mať perfektné vzdelanie a veľa praxe ešte pred skončením štúdia. A domáce aj zahraničné firmy sa budú o nich biť. Najdôležitejšie je, že naši vysokoškoláci si toto nezaslúžia. Som o tom presvedčený, pretože poznám našich študentov. Slovenskí študenti nemajú chuť učiť sa, sú leniví a mnohí študujú zbytočne. Odmietam uveriť, že sa to môže v najbližších rokoch zmeniť vďaka voľbám. Kvalita univerzít upadá do stále väčšej mizérie. Ale naše školstvo je len jedno. Či sa nám to páči, alebo nie. Toto je realita v našom školstve bez praxe. Som Miloš Moravčík, mladý aktivista, ktorý je číslo 18 na kandidátke KDH. A mali by ste vedieť, že verím v úplný opak. Toto je realita v našom školstve bez praxe. Či sa nám to páči alebo nie, naše školstvo je len jedno. Kvalita univerzít upadá do stále väčšej mizérie, ale vďaka voľbám sa to môže v najbližších rokoch zmeniť. Odmietam uveriť, že slovenskí študenti nemajú chuť učiť sa. Sú leniví a mnohí študujú zbytočne. Som o tom presvedčený, pretože poznám našich študentov. Naši vysokoškoláci si toto nezaslúžia. Najdôležitejšie je, že domáce aj zahraničné firmy sa budú o nich biť. Že budú mať perfektné vzdelanie a veľa praxe ešte pred skončením štúdia. A že naši študenti majú pred sebou svetlú budúcnosť. Klamal by som vám, keby som opisoval budúcnosť, kde Slovensko nedokáže mať kvalitné a efektívne školstvo. Skúste si to predstaviť. Toto je pravda o budúcnosti nášho školstva, ktoré potrebuje prax.